Čaute, realitní investori a flipery. Dnes sedíme v tomto štúdiu s Theodorom Holtmanom a budeme sa baviť o tej téme, ktorá nás zaujíma všetkých, a to je, kde hľadať tie podhodnotené nehnuteľnosti. A teda moja prvá otázka na teba, Theodor. Kde ty hľadaš tie podhodnotené chajdy? Aj ja teba zdravím, Robert. Chajdy, hej? Tak ďakujem za kompliment. Niekedy to nie sú ani chajdy, ale len to, čo ostalo po nich. Tie základy, hej? Tie základy, o ktorých sme sa bavili. Okay. Ale je to, myslím si, že otázka, ktorá zaujíma všetkých, ako nájsť výhodne nakúpenú nehnuteľnosť alebo nehnuteľnosť pod trhovou cenou. Možno najprv povedzme, že prečo? Aha. To je veľmi dobrá otázka, no. Lebo všetci milujeme zľavy, že? Presne tak. Presne tak. Nie, a hlavný dôvod je samozrejme ten, že najviac sa zarába práve na tom nákupe, pri tom nákupe. Samozrejme, môžem zarábať aj na iných veciach, ale keď dobre nakúpim, mám v podstate v úvodzovkách ten obchod istý, kdežto keď nakúpim zle, tak už ťažko, alebo draho, keď to mám správnejšie definovať, tak už ťažko sa mi vykompenzuje akýkoľvek ten zisk v tom procese. To znamená, že existuje niekoľko spôsobov, ako výhodne nakupovať. Jedným napríklad z nich sú aj vlastne inzercie, ktoré možno ty budeš opisovať viac. Ja z nich nakupujem relatívne málo, alebo možno najmenej z tej celej vzorky, ale aj tam sú poklady, ktoré sa dajú nájsť a je to čistá zase štatistika. To znamená, že mám, 100 000 inzerátov, z toho 1000 sú perly. Jasne. A potrebujem z tých 100 000 nájsť tých 1000 perál, ktoré následne vlastne nakúpim zo super cenu. To je presne to, tých perál, z môjho ponímaní sú tie najlepšie nehnuteľnosti vo veľkých mestách za dobrú cenu, ale v tvojom ponímaní presne tie, ktoré tam ležia aj rok, 2, 3 a nikto nechce, správne chápem? Myslíš tie chajdy? Tie chajdy. Chajdy sú úplne super, ale nemusia to byť vôbec ani stavby, dajú sa nájsť pozemky, stavebné, orné pôdy, byty, domy, chajdy, čokoľvek, čo človek aktuálne hľadá. Je len potrebné naozaj urobiť tú prácu, ktorá sa neurobí sama a vytriediť to. Prirodzene, určite áno. Tá selekcia je brutálne dôležitá, lebo pre niekoho perla, pre niekoho problém a pre niekoho peniaze, že? Presne tak. Veľakrát je to tak, že nakupujeme za nejakú cenu a máme už kupujúceho, ktorý to kúpi drahšie. Chápem. Dobre teda, v tej verejnej investícii to je asi každému jasné, keď má ten správny pohľad. Ale kde nájsť vhodnú investičnú nehnuteľnosť? Zle, vidíš, zase to je môj slovník. Vhodnú príležitosť na flipping. Kde sa ku mne dostane, alebo kde sa ja k nej dostanem, keby som to chcel robiť sám? Tak ono prakticky, či chcem kúpiť nehnuteľnosť na bývanie, investíciu alebo flip, alebo možno aj nejaký developing, tak prakticky je to úplne jedno, lebo vždycky je to o tej nákupnej cene. To znamená, že nech je ako ten cieľ pomyselný akýkoľvek, tak keď nakúpim výhodne, tak v podstate som ho dosiahol. Je to tak. Čiže my máme napríklad aj takzvané dopisové kampane, alebo listové kampane. Vy bez briefy píšete. Hej, tebe sme ešte neposlali? Párkrát som mal v schránke, preto sa pýtam. Jasné. Tak oslovujeme vlastne buď našich podielníkov, s ktorými už máme niečo nakúpené, alebo vlastne poviem, že náhodne, alebo v rámci nejakého systému, že cielime napríklad na tých podielníkov. Hej, že vidíme, že sú traja majitelia bytu a tým pádom my vieme, že vlastne tak asi traja tam nebývajú, že tam býva asi jeden a ďalší dvaja v podstate z toho nič nemajú a tak ďalej. Čiže dá sa to vykategorizovať. Tak? Presne tak. Dá sa to vykategorizovať podľa rôznych kritérií, no a na to, čo človek cieli, tak na to spúšťa vlastne tú listovú kampaň alebo rozosielku.
Čiže cieľene, napríklad z listu vlastníctva, keď vidíte, že sú tam traja vlastníci, čo evokuje, predpokladám asi možno nejaké dedické konanie, že po babke, po detkovi to zdedili. Áno. A je prirodzené, že traja bratia tam nebudú žiť. A je úplne prirodzené, že každý má iný zámer s tým bytom. A tam vlastne je príležitosť, ktorú vy proaktívne vyhľadávate formou rozosielania listov konkrétne na tú nehnuteľnosť, áno? Presne tak. To je brutál. To je brutál. Akože ďakujem za spätnú väzbu, lebo pre mňa je to také, že ja tým žijem. Čiže samozrejme, hej. Ja sa na to pozerám, že normálna vec. Hej. A ty mi povieš brutál, že Tak ja za tým vidím jednak ten skill, jednak to, že vieš konkrétne vyhľadávať s chirurgickou presnosťou to, čo hľadáš. Určite áno. A už keď aj oslovuješ tých ľudí, že s nimi vieš jednať tak, aby si im vyriešil ten problém, ktorý pravdepodobne už majú alebo budú mať, ktorým zvedomíš. Ako sú určite investori, ktorí robia to, že pošlú, 10 000 listov v podstate podľa regiónu, že že cieľia na Bratislavu, tak po Bratislave, alebo aj Petržalke pošlú 10 000 listov, no a myslia si, že bude to mať nejaké extra odozvy, ale v podstate ono to je ako zobrať samopal a strieľať všade po oblohe a dúfať, že trafím toho, vtačika, ale ako možno žiaden vtačik tam nie je teraz, hej. Takže skôr je to o tom, si myslím, že trošku nad tým porozmýšľať, zamyslieť sa, učiť si tú stratégiu a následne potom vlastne robiť nejaké akčné kroky, hej, lebo celý ten biznis je aj o tom, ako efektívne to dokážeme robiť. Presne. V tom si zase akože veľký expert ty, že ty tiež nemíňaš vlastne, tie žiadosti v bankách len preto, že môžeš, hej. Je to skôr naozaj o tom, aby jednoducho to malo nejaký efekt, nejaký zmysel. No a my tiež nad tým v podstate takto uvažujeme. Takto tých stratégií je naozaj veľa, ako sa dostávať k tým príležitostiam. Je to skôr o tom vybrať si nejakú tú svoju, ktorá funguje a následne vlastne na nej to škálovať a profitovať. Môžem spomenúť ešte jednu takú ďalšiu, ktorá postrehla, alebo sa s ňou stretol úplne každý, kto nás pozerá, aj ty určite, aj náš akože kameraman, ktorý vlastne ide a svojím pekným autíčkom niekde, z Košic do Bratislavy, no a pozerá teraz napravo a nejaká stará budova. Potom pozerá naľavo nejaký zarastený pozemok. Potom pozerá zase napravo a je tam nejaký starý dom na spadnutie. Potom zase pozerá a vidí vlastne všetky tie príležitosti, ktoré sú. No a najmenej je urobiť to, že si na 10 sekúnd zastavím, alebo ani nemusím zastavovať, len si odfotím, že na akej adrese sa nachádza, kde to je, nájdem si vlastne vlastníka tej nehnuteľnosti a okamžite mám ako horúci tip v podstate na výhodný nákup. Toto je absolútna pecka, že my máme vlastne verejne dostupné možnosť zistiť, komu ten daný pozemok alebo nehnuteľnosť patrí. Presne tak. K tomu ešte poviem odľahčujúcu situáciu, keď náš kameraman pôjde z Košic do Bratislavy, napravo vidí nehnuteľnosť, naľavo vidí pozemok a pred sebou vidí čo? Nedostávanú diaľnicu. Ale aj tá sa dá kúpiť. Aj tá sa dá kúpiť, keď zainvestuješ do štátu, že? Tak dá sa od štátu aj odkupovať. To sú tiež zdroje alebo možnosti vlastne tých výhodných nákupov. Diaľnice väčšinou nepredávajú, ale nedostávané možno by išli. Ja to preto hovorím, lebo ja do Košic cestujem často a veľmi by mi to bodlo, keby už bola dostávaná tá diaľnica. No ale o tom potom. Dobre. Keď budeme niekedy developeri, tak sa nad tým môžeme zamyslieť. Áno, presne tak. Dobre, čiže toto by som povedal, že sú nejaké také 3 kanály alebo rôzne stratégie a druhy toho, ako sa môžu a vedia nachádzať zaujímavé typy alebo príležitosti na ten výkup alebo výhodný nákup, ktoré každú jednu z nich máme otestovanú. To znamená, že vykúpil som z inzercie, nakúpil som z listu na nejaký napríklad podiel a tiež som nakúpil, že niekto išiel okolo a proste super akurát nejaká zrúcanina. Téme, ktorá napadne asi každého, keď chce sa baviť o tomu výhodnom nákupe, sú pravdepodobne dražby. Lenže to je tak veľký vesmír, že k tomu budeme venovať asi samostatný podcast a celú sériu. Určite môžeme, lebo ja som videl už nejaké podcasty, ktoré sa ako veľmi okrajovo venujú dražbám alebo hovoria o dražbách.
možno preto okrajovo, že nie úplne tí hovorcovia alebo komunikátori, ktorí prezentujú tie dražby, aj reálne na ne chodia alebo reálne vlastne s nimi pracujú. Čiže je to komplexná záležitosť. Pre začiatočníka možno relatívne riziková, lebo je tam veľa ako rôznych aspektov. A možno ako hovoríš, keď diváci, poslucháči budú mať záujem, že budú chcieť vlastne sa o tom dozvedieť viac, tak nech napíšte do komentáru a vieme sa tomu povenovať. Mňa osobne by to veľmi zaujímalo, takže prvý koment bude odo mňa. Teodor, prosím, bavme sa o dražbách. Dobre. Tiež dostanem bonus potom? Jednoznačne. Možno ťa aj na nejakú zoberiem. OK, ale nie na fyzickú, že by tam nebol Ivan a nezobral mi moju hlasovaciu paličku. Smejem sa, ale nie je to sranda. Určite tam sú veci. Rozumiem. Bojíš sa o svoj hlasovací štítok. Hej, mám k nemu citový vzťah. Keby len o to išlo. Jasné. Dobre, ale mňa si tak trochu vyspovedal, ako vlastne nakupujem a samozrejme tých možností je ďaleko viac, vieme to potom ďalej rozpitvávať. Moja otázka je, že ako možno ty vyhľadávaš alebo si vyhľadával nehnuteľnosti, prípadne môžeš aj zazdieľať nejaký konkrétny príklad tvojho mentorovaného alebo spôsobov, ako sa dá výhodne nakúpiť relatívne bez práce. Zazdielam background toho, ako sme sa bavili o tejto téme, lebo si povedal, že je to fakt, že mi až neveríš. Pýtal si sa ma, že či si analyzujem trh, že či si robím tabulky, že či mám watchdogy nastavené a mojou odpoveďou bolo, že nie, ja nic z toho nerobím. Paradoxne, teraz ste možno tiež z toho zaskočení, ale už na začiatku je to úplne v pohode. Tie prvé byty som presne nadobudol z verejnej inzercie a z verejných ponúk. Bol som tak povediac medzi prvými v rade, ale niekedy druhý alebo tretí. Znamená, že aj keď som kupoval novostavby, nie vždy som ich kupoval od developera a tak ďalej. To, čo robím dnes, sú v podstate dvoje smery. Prvý je networking. Ja už nevyhľadávam, hovorím svetu, že kupujem investičné nehnuteľnosti a čuduj sa svetu, ten svet okolo mňa na to počúva. Čiže tí typeri, hlavne v Prešove, v Košiciach, aj v Bratislave a v iných mestách, keď niečo je zaujímavé na trhu, čuduj sa svetu, dozvieš sa o tom. A aj keď sa vám môže zdať, pretože toto je komunita, ktorá sleduje a je zameraná na reality, že je nás extrémne veľa, ale verte mi, že tak veľa nás nie je. A v danom momente nie každý má pripravený kapitál. Čiže keď prídu tie nehnuteľnosti alebo tie dobré ponuky, oni sa samozrejme predajú, ale nie je vás tam 100, nie je vás tam možno ani 10, možno sú 2-3, ktorí v reálnom čase túto konkrétnu nehnuteľnosť chcú a keď zareaguješ, alebo ja ju posuniem k tomu, komu viem, že zareaguje, tak tam sú díly. To je väčšinou second hand. Lenže ja second hand akože až tak nerobím. Mám second handové nehnuteľnosti, ale ja milujem byť úplne prvý v jedálni, komu naložia obed. OK. Stále hovorím o nehnuteľnostiach, že? O čom presne hovorím? Ja mám networking a hlavne veľa zaujímavých kontaktov u developerov. Znamená, že ja viem presne, ktoré zaujímavé projekty idú kedy von a možno poznáte tie fázy, keď nie, tak vysvetlím. Developer, keď púšťa investičné investičné zase, som zaramcovaný, keď púšťa byty na predaj von, to je fáza. Do prvých 30% predaných bytov aj pre získanie bankového financovania ide formou najprv family and friends neverejnej ponuky. Čiže zamestnanci a ľudia, ktorí sú v okruhu toho developera. Tam developer dáva najlepšie ceny, aké len môžu byť, pretože on chce tiež pušnúť ten projekt, aby získal bankové financovanie. A čo je na tom najlepšie? Ten investičný byt má svoje parametre. Napoviem, malá metráž na izbovosť. Znamená, že keď máš jednoizbový byt 28 m štvorcových, prioritne v tom nechceš žiť, ale na prenájom to je najlepšia voľba, lebo za metre štvorcové si platíš. Čiže je najnižšia cenovka, a aj keby si mal 35 m štvorcových a rozdiel by bol 30-40 tisíc, v nájme to nezohľadníš. V takom pomere, trošku hej. Čiže to je ten masaker, že si prvý v rade. Networking. Ako sa tam dostať? Miliónový tip oslov tých developerov, že chceš byť na tých kontaktoch.
áno, keď budú mať s tebou vybudované vzťahy, že si od nich nakúpil tak ako my v realitnom mentoringu cez 30 bytov, tak oni radi ti dajú vedieť medzi prvými. A keď si tam na Family and Friends, vieš o tom ako prvý. Čiže to je môj hlavný zdroj tých neverejných exkluzívnych ponúk. A to, čo sa už dostane, čo vidíš ty, alebo niekto na webe, že je predpredaj, ver, že už je rozobraté nami, investormi, ktorí sú na týchto zoznamoch. Neznamená, že to je zlé. Stále vieš v tej fáze nakúpiť za dobrých podmienok. A poviem vám ešte jeden exkluzívny tip. Keď sa kupujú tieto nehnuteľnosti, ty nekupuješ celú cenu. Znamená, že ty kupuješ časť. Čo ty myslím? Dávaš percentuálnu mieru tej ceny tej nehnuteľnosti. Dajme tomu, že stojí 150 000 a 10% je ekvita, ktorú musíš dať na vytvorenie rezervačnej zmluvy a podpis. Čiže ty za 15 000 kúpiš nehnuteľnosť dnes za najlepších podmienok, čuduj sa svetu, ešte pod trh, lebo keď pozrieš na trh, stoja inak. A za 3 roky bude po dostavbe aj po zariadení stať kľudne aj 200 000. Že ty si z 15 000 urobil ďalších 50. Že to je ten masaker, prečo ja nehnuteľnosti, novostavby proste milujem, lebo som zistil, že tam je zlatá baňa, keď to vieš robiť. Novostavby fungujú, len musíš to vedieť robiť. A otázka je, ktorá mi teraz vlastne z toho, čo si hovoril, vyplynula, že ty zaplatíš 10% vlastne z tej budúcej ceny vlastne tej nehnuteľnosti. Poopravím, nebudúcej, aktuálnej, ale po dostavbe už je tá budúca, čiže tá vyššia. Áno, ale ako tá nehnuteľnosť ešte vlastne neexistuje, nie je postavená. Je to papier, ktorý kupuješ, kontrakt. Tak, to znamená, že ty zložíš 10% tej budúcej ceny v zmysle tej postavenej nehnuteľnosti developerom. Áno. No a ten zvyšok ty doplácaš až po dostávaní tej nehnuteľnosti alebo nejakým spôsobom v priebehu, alebo ako je to celé nastavené? Presne to, čo si povedal, že zvyšok doplácaš až v čase kolaudácie. Keď developer vydá kolaudačné rozhodnutie, neprípadne, ale práve ten stavebný úrad, tak až vtedy ťa vyzve doplatiť tých 90%. Čiže ty sa vieš inými slovami nachystať na to, čo ťa čaká. Ale bukol si cenu spred 3 rokov. Že to je ten masaker, ktorý je tá pridaná hodnota. Preto je to bez cenzúry, lebo toto robí najväčšie peniaze v tom, čo robím ja. Jednoznačne. Tak ale to je presne ten výhodný nákup. Kúpiš za 15, 50 si zarobil vlastne v čase, nerobíš nič s tým, že pripravuješ sa vlastne na to financovanie. Ešte otázka je, že ty vieš financovať aj tú nepostavenú nehnuteľnosť, alebo banka ti dá vlastne peniaze na tú nehnuteľnosť až v momente, keď už, ja neviem, aj ten byt je hotový. Až v momente, keď je hotový, je správna odpoveď, lebo banka si dáva záložné právo na list vlastníctva. A na to, aby si sa dostal na kataster, musí byť pravoplatné kolaudačné rozhodnutie a vtedy je možné toto urobiť. Do tej doby len z vlastných zdrojov. Existujú modely, napríklad v Dubaji, je to veľmi populárne, že ešte aj z tej najlepšej ceny, ktorú máš medzi prvými, keď zaplatíš cash teraz, kľudne aj 10% dole. Lenže to je, že zase ten kapitál, ktorý tam máš, ako usilovne pracuje. Či je lepšie kúpiť jednu s 10% zľavou, alebo kúpiť 5 za trošičku málo nevýhodnejších podmienok, ale ten kapitál zrastie 5 krát toľko ako ten jeden. Že je to už len model a možnosti. Upozorním, disclaimer, v čase kolaudácie a výzvy doplatku musíš mať tie peniaze, ináč je developer oprávnený akože si narokovať ušlý zisk. V prax funguje tak, že furt sa dá dohodnúť. No jasné. Postupovanie týchto zmluv je tiež biznis ináč. V Dubaji to funguje fantasticky. Čiže vlastne ani nemusím reálne doplatiť, ale len predám tú pohľadávku, tú zmluvu, za napríklad 30 000 s tým, že ešte ďalších 20 000 na tom nejaký ďalší kupujúci zarobí. Presne tak. A je to výhodný deal na obidve strany, lebo aj po dostavbe zase stupne tá cena hore, len ten prvý, ktorý robí tento, neviem, či to môžem nazvať flippingom, ale skôr tento určitý poddruh flippingu, tak áno, zarobí tento, všetci sú spokojní. Len nesmie sa tomu stať na začiatku, že nestihne predať pohľadávku, lebo potom developer ho vyzve na doplatok a ten prirodzene pravdepodobne nemá.
Rozumiem. Že má to svoje rizika, hej. Áno, že netreba úplne to brať špekulatívne. Áno. Skôr je to akože výhodný nákup s tým, že počas tej doby sa dá pripraviť to financovanie. No a v čase je možné aj odpredať ako ďalšiu možnosť tú pohľadávku. A ešte vám dám jeden háčik, ktorý vám povieme v samostatnom podcaste, ale dajú sa vyťahnuť ešte 100% svojich zdrojov potom, ako tá kolaudácia prebehne. Že vyťahneš ešte viac, ako si reálne zaplatil. Ale to už je exkluzívna vec. O tom potom. V ďalšom podcaste? Alebo kde sa to môžeme dozvedieť? Naznačím v podcaste, ale toto prioritne učím práve v svojich programoch a mentoringu. Na tých najvyšších úrovniach, lebo tam sa tvoria peniaze. To si nadobudol toto know-how za dlhé roky a množstvom chýb, ktoré pravdepodobne vlastne boli. Čiže ak budeme chcieť sa to dozvedieť, máme ti napísať. Áno, a k tomu bonus dostanete. Keď vyplníte formulár. Nie, dostanete iný bonus. Budeme sa o tom baviť, ja to naznačím. A je to vec aj sprocesovania, že nie je to len tak, že chcem to, urobím to, potom to nemusí fungovať. Hej. Ale o tom sa pobavíme v samostatnom podcaste. Robert, mne to stále nedá. Veľmi si asi nažával nielen divákov, ale aj mňa. Ja by som naozaj, keď už nám nemôžeš povedať presný postup, ako vlastne je možné dostať úver od banky so 100% financovaním vlastne tej kúpnej ceny, tak nám aspoň uveď nejaký príklad, kde sa to tebe alebo tvojim investorom takto podarilo. Mhm. Mám teraz v mentoringu jedného šikovného spoluinvestora, ktorý aj vďaka tebe a tvojim ponukám využil, môžem povedať, aj? Dáme disclaimer, ale nie, akože môžeš to povedať. Môžeš to povedať a v rámci nejakého bonusu darčeka skúsime aj pre poslucháčov vymyslieť nejaký postup, lebo nie sú to verejné informácie, verejné príležitosti a možnosti, ale myslím, že sme sa teraz tak spoločne zhodli, že ty niečo povieš, ja niečo poviem a nejak to pripravíme, aby všetci boli spokojní. Je to exkluzívna vec, verejne sa to nekomunikuje, preto bavíme sa o bez cenzúry. Jedná sa o exkluzívnu ponuku, ktorú na základe tvojich databáz a tvojej zaštity sa podarilo môjmu klientovi v mentoringu, konkrétne v Martine, to bol dvojizbový byt, ktorý kúpil za 70 000 a odhadovaná cena, keď si správne spomínam, bola až 90 až 100 000. To znamená, že modelový príklad. Jednak presne týmto nákupom zarobil 20 až 30 000, plus my vieme s tým znaleckým posudkom trošičku pracovať, že vieme to nadhodnotiť. A keď prídeš s týmto do banky, tu ešte je taká malá vec, ktorú tam ide urobiť, ho zrekonštruovať a nadhodnotí to už týmto, že proste dá tomu ten nový punc kvality, tak sa vieme kľudne dostať aj na 130 000 trhovej hodnoty. No a keď príde do roka do banky, tak na základe refundačnej hypotéky si vie vyťahnuť 80% novej ceny na znaleckom posudku. Mm-hmm. Čiže full peniaze vyjdú zase von a vie urobiť presne to isté znova. A znova. Len či tú ponuku získa. Hej? Lebo treba byť pripravený. Aj Teodor spolupracuje s tými ľuďmi, ktorí majú ten cash a vedia tú ponuku akože využiť. A ešte čo sa predchádzalo tomu, prečo tento klient to vedel takto urobiť? Lebo vytiahol peniaze cez americkú hypotéku zo svojej nehnuteľnosti. Že to sú procesné kroky, kedy sa môj model akože brutálne obohacuje o model Teodora. Neviem, prečo som chcel povedať Filipa. Sorry, vyzeráš jak Filip. Nie, srandujem. To je presne ten príklad, kedy sa môj model obohacuje o flipping v tomto kontexte, že keď my vyťahneme peniaze, dokážeme kúpiť za brutálne podtrhovú cenu, prísť o rok do banky a vyťahnuť full naše peniaze von, tak to je nezastaviteľné, lebo to vieš točiť dokola, až kým zase nenaražeš na bonitu. Ale to je môj chlebík, ktorému sa ja venujem. A ten chlebík sa mi veľmi páči, lebo je to dobrá kombinácia aj pre mňa, alebo pre fliperov, ktorí potrebujú vlastne refinancovať tie nehnuteľnosti alebo získavať na ne ten bankový kapitál. Hej, lebo ty naozaj vieš s tou nehnuteľnosťou pracovať tak, aby vlastne
trhovo alebo znaleckým posudkom dosiahla najvyššiu hodnotu, ktorá potom vie byť použitá na ďalšie nákupy. Presne tak. O tom celom to je. Keď vieš, tak ideš. A keď nevieš, tak sleduješ realitný podcast bez cenzúry, aby si sa dozvedel. Presne tak. Preto tu zdieľame tie exkluzívne tipy, ktoré prinášajú peniaze. A určite myslí na to, že daj follow, daj like a keď vyplníš formulár pod videom, tak od nás dostaneš ďalší exkluzívny darček.